Je tu ďalší diel série Programujme s Yetim, ďalší diel podsérie o jazyku PHP a druhý diel pojednávania o navrhovom vzore menom proxy. Otvorím si growlový terminál, kde spustím skript ps, ktorý mi otvorí VS Code a spustí PHP server. Najskôr skontrolujem, či je všetko v poriadku. Vyzerá to tak. No a teraz si vytvorím nejaké dve knihy. Tak, kniha 1 rovná sa nová inštancia triedy kniha. Tam potrebujeme dva reťazce. Prvým reťazcom bude meno autora, to je Dominik Dan. A druhým reťazcom bude kniha, napríklad list zo záhrobia. List máme tu zo záhrobia. Môžem si hneď vytvoriť aj druhú knihu. Kniha 2, bude to opäť od toho istého autora. Opäť to bude detektívka. Takže môžem si tam pripraviť dva reťazce. To mi nikto dám. A tento raz to bude kniha cigaretka na dva ťahy. Môžem si vytvoriť ešte tú pomocnú funkciu piš, aby som nemusel stále písať to br. Tá funkcia piš potrebuje nejaký argument, aby vedela, čo má napísať. Vždy mi tu naskočí koláčik, takže teraz je to už v poriadku. Echo, to bude to br a ešte predtým bude to čo. Nesmiem zabudnúť na bodkočiarku. No a teraz môžem tú funkciu píš hneď aj využiť. Napríklad zavolám kniha 1 a tam použijem metódu daj názov aj autora. Môžem to uložiť. Bola tam nejaká chyba, tak sa vrátim naspäť. Píš kniha 1, daj názov aj autora. Čo mu to vadí? Neočakávaný operátor, pretože som to zabudol na dolar. Teraz by to malo byť už v poriadku. Prejdem na stránku proxy.php. No a mám tu ten román, detektívku, list zo záhrobia od autora menom Dominik Dan. Takže malo by to byť v poriadku. No a teraz ideme vytvárať tú triedu, ku ktorej neskôr vytvoríme to proxy. Bude to trieda s menom zoznam kníh. Táto trieda bude mať dve súkromné vlastnosti. Prvou vlastnosťou bude pole kníh. Na úvod to bude prázdne pole. Keby som vytváral nejaký reálny príklad, tak to pole by získalo tie dáta buď niekde z internetu alebo z nejakého súboru. Dôležité je to, že v reálnej prevádzke, keby som chcel použiť proxy, tak
Mal by som tu mať nejakú operáciu, ktorá trvá dlho. Vtedy má to, čo urobím v tejto lekcii, aj skutočný reálny význam. Keď nejaká operácia, napríklad vytvorenie samotného objektu tej triedy, zoznam kníh, ak to trvá dlho, tak má význam použiť proxy,